Ideme skúsiť ďalšiu crazy kombináciu. Zmrzlina s červeným vínom. Trošku veľa som tam naliala asi. No nelikviduj víno. Asi trošku menej som tam mala naliať, ale podľa mňa vínová príchuť zmrzliny môže byť dobré. A toto aj je. Toto je lepšie ako víno so salkom. Je to také mierne kyslasté ako víno. A tá zmrzlina je taká sladočká a to víno pridáva takú zaujímavú chuť. Zmierňuje tú sladkosť. Zaujímavé.